Zbieraniu etiket piva sa venuje 35 rokov a vo svojej zbierke má vyše 250 tisíc kusov etiket. Vítajte u nás. Ja vítam pána zberateľa Štefana Berexáziho. Ďakujem. Vítajte. Vy ste sa aj pýtal, že máte toho tu nás strašne veľa, čo s tým? No, to by som aj ja chcel rada vedela, čo vy s tým vľať menej robíte, koľko toho máte, ako to uskladňujete, kedy ste začali. No, začníme asi s tým, že kedy vás to oslovilo tak prvýkrát. No, tak uh, samotné zbieranie, bola to náhodná záležitosť. Uh -huh. Ako deti chodili po rôznych vyletoch, vtedy pionierských táboroch a podobne, mm -hmm. odcovi sme prinašali uh, z toho vyletu pivo. Ja to môžem pre prekladať zatiaľ, lebo keď ste toho Hej, priniesli... Sa páči. Ak... Teda môžem, ak... A, to páči. No, sme takto. priniesli pivo a vždy ma zaujal dizajn týchto etikiet. Uh, neskôr som tie etikety začal odlepovať uh -huh. a dá sa povedať, že niekedy po 20 rokoch som začal zbierať tieto pivné etikety. Tak Úplne náhodne, Uh, Neskôr som sa dozvedel, že existujú hlavne v Čechách a vo svete rôzne kluby uh, zberateľov pivných etikiet. Samozrejme som sa dal tým smerom. A bolo to pred 35 rokmi. To zbierate od svojich 10 rokov teda? Uh, nie, nie, nie. Od svojich 20 rokov okay. na takej profesionálnej úrovni. Mm -hmm. Nehovorím, tie začiatky boli, že som si podchytil uh, vo výkupe fliaž niekoho a som si odlepoval etikety, než som zistil, že naozaj ľudia zbierajú na inej úrovni tieto etikety. Uh sú rovnaké? Mie sa zdá, sú rovnaké, uh, alebo sa Etikety sa zbierajú, a nie že podľa druhov piva. Uh, toto je jeden druh piva, ale každá etiketa sa líši nejakým detailom. Či už drobným napisom vidíme, Aha. alebo tieto Logom, znaky, uh -huh. loga sú iné. A takto sa uh, berie etiketa. To znamená, že keď ja mám 260 tisíc, neznamená, že je toľko pivu. Ja mám Aha. toľko etiket. Áno, áno, áno. No, vďaka Bohu. <laughs> lebo keby ste to pil sám, tak asi by ste mali veľké problémy. Ale ja viem, že vy, keď idete ide niekde na dovolenku, alebo keď ide vám priateľ nejaký na dovolenku, že mu normálne dáte vreckové, aby si kúpil. Nejaké, no, to som zaviedol takú prax, lebo niekedy, niekedy pivovary odpovedali celkom slušne na listy, na žiadosti o zaslanie etiket. Dnes tomu tak nie je. Uh -huh. Obzvlášť keď si zoberieme nejaké africké štáty, sú to chudobné krajiny, chudobné pivovary, takže takto nefunguje. Uh, mám dosť známych, čo cestujú do rôznych exotických krajín a tam využívam takéto možnosti, kontakty, že áno. dostanú odo mňa vreckové a majú jednu jedinú povinnosť. Musia piť pivo fľaškové, uh -huh. etiketu odlepiť a priniesť mi ju domov. A, a fľašku zrecyklovať ešte. <laughs> uh, nie, stala sa mi taká, také, taký príbeh vám poviem. Známa išla do Panamy a ťažko sa jej odlepovala nalepka, tak prinesla mi jeden kufor v fľaše. A v Paname na letisku pri colnej kontrole otvoriť tašku, jej povedali. Uh -huh. otvorila tašku, prázdne pivovky. Tí colníci začali pozerať do fľaš, hľadali, že čo, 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 mi je, čo mi je ten hašiť. A tá chuderka, ona iba nechcela ma sklamať, prinies mi pivo. Takže aj takéto úsmevné príhody sa dozviem, uh -huh. že sa dejú. Afrike známemu, keď som ho poslal v Togu, konkrétne do uh -huh. pivovaru, tak povedali, vy v Európe nie ste normálni. Na čo vám je tá pivná etiketa? Takže takéto úsmevné také príhody mi tí z nami potom rozprávajú. Spomínajte tu togo, štáty neskutočné, ktorá je teda Tá, ktorá je od najďalej alebo tá, ktorá je najstaršia? Alebo ako sa to uh, Skôr by som povedal, že čím je chudobnejšia krajina alebo mm. kontinent, konkrétne Afrika. Toto sú zaujímavé etikety inak. Uh, tieto napríklad som priniesol ako ukážka, to sú anglické že sa zbierajú aj sudové. Toto je sudová etiketa, Aha, tak, lebo... vyslovene na e, sud sa lepí a treba z tu rôzne udalosti e, ukazuje táto etiketa ako napríklad druhá svetová vojna, den D. A takéto mm -hmm. veci sa ocitnú na pivových fľašach. Aha, a to má aj súvisť s s pivom, či to asi len. Ja, nie, bola, alebo, pivo alebo je bolo vyrobené špeciálna varka, k nejakej udalosti, mm -hmm. k nejakému výročiu, k nejakému festivalu, alebo tak sa to robí, že pivo sa takto vyrába. ktorú si ceníte najviac? To je len zlomok, ale to mi je jasné, že toto je to len zlomok. Čo sme sú čo napríklad, nesla? ja neviem, Bangladeš, štáty Niue. Obyčajný človek vlastne netuší, že taký štát existuje. Uh -huh. A tie sú najvydostnejšie. Sama mám jednu. Ich hodnota je značne vysoká, pokiaľ sa človek k nim dostane, že nevie vymeniť, niekto má na predaj alebo tak, fakt sa šplhá k niekoľkým desiatkam eur takáto uh -huh. etiketa veľmi milá záľuba, u vás žena musí byť nadšená. <rý> <rý> <Že> zberateľ etiket, <rý> lebo sú zberatelia, ktorí ale si teda Zberateľstvo sa troška bude. štiepi, pretože ľudia nie sú schopní zbierať všetky veci okolo tohto piva, tak sa venujú iba etiketám ako ja. Aj keď mám mnoho mm -hmm. iných vecí doma, a po niektorí zberatelia sa zamerávajú iba na jednotlivé štáty pretože nemajú na to vhodné priestory. Našťastie bývam v rodinnom dome, takže mm -hmm. ja mám jednu miestnosť na to určenú a proste tam je moje kráľovstvo. Takže keď sa pohádate, že na vie, kde vás nájde. <laughs> Nie pri pive, ale, i, ale pri etiketách. A to je veľmi, veľmi dobré. Tieto etikety, ktoré môžeme vidieť, sú veľmi zaujímavé. Majú takú zaujímavú štruktúru. Áno, k tomu vám poviem. Jedna sa o rakúsky pivovar v Salzburgu a sú zvláštne tie etikety, tým to sú také umelecké diela niektoré. Pivovar varí jeden druh piva jeden mesiac, vyda tu jednu etiketu a už nikdy tá etiketa sa neopakuje. Mm -hmm. Takže to znamená, že každá etiketa bola robená, varka piva bola uvarená niektorý mesiac k nejakej príležitosti, hej ako tu vidíme napríklad, ano. alebo iba také voľné a potom proste tá etiketa zanikne. Samozrejme ja ich mám viacej, toto je iba malá ukážka. E, v rámci e, historickej nejakej ceny, je nejaká, ktorú máte akože najstarší zberateľský kúsok? E, sam to neviem presne určiť, samozrejme sú tu etikety po prvej svetovej vojne, mm -hmm. respektíve medzi prvou a druhou svetovou vojnou minulého storočia. Sú to vzácne etikety, aj tu mám nejaké ukážky z toho, lebo pivo, keď začínalo sa fľaškovať, ano. nebola etiketa, ale logo pivovaru bolo odliaté na pivovej fľaši. Potom boli také maličké ako keby krčky na hrdle, ako blomba, ano. dneska poznáme. Potom boli tieto staré etikety, hej, Vidíme, mne sa veľmi páčia, sú to prepracované etikety do detailu, A ako pred chvíľkou sme mali možnosť vidieť, dneska v dnešnej dobe začali plastové etikety, sú menej atraktívne. Mm -hmm. Niektoré pivovary, ako tuto vidíme, to je konkrétne Dansko, rôzne dominanty mesta ukazujú na svojich etiketách, alebo tuto vidíme kroje. Hej. My sme tu mali pána Orlovského. Vy ho uh, poznáte tiež, on je známy. Vlastne už pošičaný. je to pán v rokoch, má uh -huh. cez 80 rokov a my dvaja sme začali našu zberateľskú kariéru. My dvaja sme boli prví na Slovensku po Nežnej revolúcii, keď sme vyrazili na západ, na burzi. To celé Slovensko pozeralo a dokonca pozerali aj tí západní krajina, že kde sa tí ľudia tu vzali. Uh -huh. A bolo to či Holandsko, či Taliansko, či Nemecko. My sme stratili ako keby zabrany. Uh -huh. Sadli sme do auta, prišli sme o týždeň. <laughs> <laughs> Ale aspoň ste mali za čím ísť. Áno, no, tak sme takí prekopníci, prekopníci, tohoto zberateľstva uh -huh. sme boli. Bolo to síce už dávno, hej, ale proste tak nejak sme začínali. A aké sú vzťahy medzi zberateľmi, pokiaľ ide o pána Orlského, to je zjavný priateľ dlho, dlhoročný, ale keď chcem od niekoho vykšeftovať... Ja osobne nejakú... by som povedal, že sme priatelia, ale zároveň aj superí. Uh -huh. Ten, čo je kde si, pozera, kedy dobehne toho, čo je pred ním a zároveň pozera za seba, že či náhodou on nebude dobehnutý. Takže sú to také tiché preteky. A nepochotilo vás to ešte? Myslím takým spôsobom, že, lebo má to svoju vášeň, ste naozaj vášnivie v tom, čo rozprávate. <laughs> No, je, to, je to... vašu vlastne Je to také, ob... také nachylné trošku. Hey. Samozrejme, kontrolujem sa, <laughs> hej, lebo treba dodať, že sa nejedná o lacný koniček. Hej, lebo vypisovať uh -huh. listy do sveta, cestovať treba na burzi, už či po Slovensku, alebo po Európe, na to je potrebný čas a určite množstvo peňazí prostriedkov. A cez na druhej strane aj toto má veľkú hodnotu a nielen vašu citovú, ale určite aj pre iného zberateľa, aby potom len tak chňapol a už by toho nebolo pravdepodobne. Takže si veľmi vážime, že ste to priniesli sem k nám a ďakujem vám, že ste sa teda podelili so, s vašim koníčkom. Ja viem, že kolegyňa robila s vami aj rozhovor, takže ďalšie vaše zážitky budeme sa môcť dočítať aj v denníku Košice dnes. Takže všetko dobré prajem a ešte veľa, veľa takých krásnych cestovateľských zážitkov. Ďakujem. Ste vám